Vážení priatelia, blížime sa k číslu 50 000 videní videa. Tohto považujem demokratického výtvoru, pretože nikto si to neobjednal, ani nikto za tým nie je, ani nikto to nezaplatil, ani nič. Vzniklo to za necelú hodinku. Na môj slobodný impuls, ktorý som dostal, povedal som si, urobím to. 17. novembra, toť sme oslavili 21. výročie demokracie na Slovensku. Takže si vážme, že máme demokraciu a že môžeme robiť, čo chceme, môžeme točiť, čo chceme, môžeme prezentovať, čo chceme, môžeme rozprávať, čo chceme. Som veľmi rád, že nikto mi to video nestopol, nezakázal a tak ďalej. Pohybujem sa medzi ľuďmi, v obchode, v nemocnici a tak ďalej, pretože pravidelne chodím na kontrolu teraz. Bojujem s alkoholizmom, nehanbím sa za to, nie som sám. To vyzerá, ako keby na Slovensku chlastal alebo mal problém s alkoholom iba Mojsej, i keď štatisticky to zoberiem za 15 rokov, som na tom dobré. Takže to je ale môj problém a riešim ho spoločne. Aj s vami, aj novinári to riešia, aj všetci to riešia. Málo kto tomu rozumie, len jedna vec je istá, že proste nie som sám, ktorý má tento problém a bol by som rád, keby aj tí, ktorí majú tento problém, aby nejakým spôsobom sa podelili s ľuďmi, pretože je to dôležité. Ale poďme k meritu veci, ako hovoria právnici. Jednoducho video zaznamenalo enormný úspech a tí, ktorí mi vypisujú, zaujímavé, že na ulici nestretnem človeka, ktorý by mi niečo povedal tak, alebo že to je zlé, alebo čo. Bude ticho, alebo povie, že no, tak to už tento stav už nie je dobré, aby trval aj naďalej. Je dobré, aby sa niečo zmenilo. No a čo náhoda priniesla, alebo život priniesol, je aj to, že vlastne v Optime som sa stretol s tretím kandidátom, pánom Kažimírom, kde som sa ho rovno do očí opýtal, že čo to malo byť v tom pod lampou so Štefanom Hríbom. A na rozdiel od súčasného primátora, ktorý si so mnou nesadol za stôl, o čo som ho žiadal, aby mi vysvetlil, prečo mi udelil pokutu, za čo mi udelil pokutu, lebo to vyzerá tak, ako keby niekto niečo povedal v iného názoru, tak treba mu dať pokutu, aby sme ho umlčali. Čiže bude niečo rozprávať, budeme mu dávať dovtedy pokuty, dokiaľ bude ticho. Tak toto demokracia nie je. Tak sa problémy neriešia, že skriem sa do kancelárie, zamknem sa a nepríjmam návštevy a budem vypisovať, že zaplatte pokutu, tak sa veci neriešia. Platíme všetci dane mestu, platíme za odvoz smetia, za psíkov a tak ďalej. Tak ja ako občan mesta mám predsa právo sa spýtať na to, prečo mi bola udelená pokuta. Hej? V takejto výške a za čo hlavne, za čo. Hej? Pretože to, čo je v tom uznesení, alebo to, čo je v tom, to je totálny blúd. Ja som žiadne poriadok mesta nenarušil. Bol som vypočúvaný na mestskej policii, tam, ešte som dokonca tri priestupky som tam mal. Ešte dopravný priestupok nejaký, pretože ma tam niekto odniesol. Hej. Proste to chyba na chybu. Keby to niekto rozobral, fundovaný a tak ďalej, tak jednoducho, ale čo bolo, to nechajme tak. 111 eur, to je na ten prebujnelý magistrát, ktorý tam sedí, v tom bielom dome sedia ľudia, neviem koľky, sú efektívne vyťažení a nechodia do roboty iba na to, aby vypili 2-krát denne kávu a prečítali bulvár, že koľko Mojsej má psov. No. Keď sme pri bulvári, tam tiež mi niekto vypisuje, že a prečo stále ste v novinách a toto, vážení pane a ľudia, pretože to sú všetko anonymní, do očí nikto mi to nepovie, keď sa vonku stretnem, ani nemám nejaký zlú odozvu, takže napíšte novinárom. Píšte im, nech píšu o Danovi Danglovi. Ja nemôžem za to, že celé Slovensko vie, že kto bude
kandidovať v primátorských voľbách v Košiciach. Ja nemôžem za to, že o tom píšu, že proste, že zdieľajú. Ja neviem. Hej. Mne to dáva iba jedno, keď sa pozriem marketingovo na to, je prirodzený záujem a neprirodzený záujem. Niečo, čo vám tlačia do hlavy, hej, cez časopisy, cez médiá, cez televízie a niečo, čo ide samo. Hej. Čiže vlastne to je ten dôvod, ktorý o nás povedali po Mojsejovcoch vo vedení televízií, nepoviem ktorej. Po 2 týždňoch po skončení reality show Mojsejovci ani pes po nich neštekne. Tak ja neviem, tak všetky časopisy, noviny otvorím všade, Mojsejovci, kde sa sťahujú, tam sa sťahujú rozvod, ja neviem, kde pôjdu bývať, predávajú vilu, proste všade všetko to len tak bučí, hej? No. Človek sa vyjadri samozrejme slušne, prečo by som sa nevyjadril, nemám čo skrývať, sedím tu v teplakoch. To je ten prirodzený záujem, že sa nehrám na nejakého blbečka a proste vyčešem sa a nastajlujem, dám na seba 20 kg sadry a potom sa vystavím a vyretušujem si fotky a napíšem si, aký som skvelý herec, alebo ja neviem, alebo muzikant a pritom koncertné turné, 8 koncertov a to je celé, hej, keby akože, keď si pozrieme svetové kapely, ktoré idú 3 mesiace v kuse, každý deň niekde hrajú a tu si zahrajú 6 koncertov, tak neviem čo. Ale to je zbytočné rozprávať. Poďme na tému voľby. Jednoducho 50 000 videní, není čo riešiť. Video je úspešné, video sa páči, video je v mobilných telefónoch, je všade jednoducho. Pozrime sa na to z inej stránky, koľko to celé stálo. Nestalo to skoro nič, pretože som sa prešiel s kamarátom v aute, ktorý držal kameru. Povedal som mu toto, snímaj mi to len tak, amatérsky. Aj tým som chcel povedať, že nie je podstatné prevedenie, ani drahé softvéry, ani drahé neviem čo. Bolo to točené na úplne maličkú kamerku za pár korún. Hej? Nahraté to bolo tu u mňa dole v štúdiu, jednoducho, nápad prišiel, text je jednoduchý, Rišo Raši nám sa páči, není čo dodať. Je tam avízo, jednoducho, nebudú sa mladí sťahovať do Česka, aby mali prácu. A čo? Je tam jasný odkaz, message, čo som chcel týmto videom povedať. Mesto, riešenie mesta, primátor, kto a jednoducho kedy. A to už je len na ľuďoch, na divákoch, na čitateľoch, ako s tým nejakým spôsobom proste budú narábať. Ja nikomu nenútim kliknúť na moju stránku a pozrieť sa. Denne mám tam teraz, keď som mal niekedy 100 ľudí, denne mám teraz 400-500 ľudí a 50 000 videní videa od toho 15. To je nejaký týždeň, aj 2 dní, tak je veľmi slušné číslo. No. A čo iné dodať? Jedine to, aby ľudia pochopili, čo je to vlastne tá demokracia. Už po 20 rokoch, 21 rokov už prešlo, by bolo na čase konečne, aby ste vy, ktorí tam mi vypisujete, ale Pán Boh zaplať aj za nich, pretože to je inšpirácia. Nič viacej nie je pre človeka, ako keď vám napíše nejaký blbeček, hej, s prostosťou obrastený a vlastne priblblý a napíše vám obrovskú oponentúru, hej, ale nech si, ešte raz hovorím, nech si otvorí stránku, nech si šíri tie názory, nech rieši, prečo sme v novinách, prečo nie sme v novinách, nech, len neviem, kto s ním bude sa trápiť. No, takže to je o tom. A to je v to, čo niekoho serie. Takže, vážení priatelia, ešte raz, voľby na primátora sú v sobotu, takže ideme voliť. Majte sa pekne, krásny a ničím nerušený víkend a verím, že tu sa stretneme znova po víkende a budeme
si hovoriť, ako dopadli voľby na primátora mesta Košic.